Je štvrtok 2. marca, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Do hlavného mesta Sýrie Damasku prišla dnes humanitárna pomoc zo Srbska, ktorú naša krajina poskytla sýrskému ľudu po ničivom zemetrasení 6. februára. Podpredseda vlády a minister obrany Miloš Vučević v mene vlády Srbska sa zúčastnil na belehradskom letisku Nikola Tesla pri posielaní humanitárnej pomoci do Sýrie. Včera večer sa v Staropazovskej divadelnej sále slávnostne udeľovali legitimácie vojenským invalidom, bojovníkom a rodinám bojovníkov, ktoré vydalo Ministerstvo práce Srbska. Legitimácie vyplývajú zo zákona o právach vojenských aj civilných invalidov vojny a členov ich rodín. Tieto legitimácie sú verejným potvrdením o uznaní statusu bojovníka, vojenského invalida alebo užívateľa práva padlého bojovníka, s ktorým sa môžu realizovať rôzne výhody. Legitimácie odovzdával predseda obce Stará Pazova George Radinovič a prítomným sa prihovoril aj plukovník Veselin Šlivančanin a generálmajor Milorad Stupar. Podľa podaných žiadostí ministerstvo na území Staropazovskej obce schválilo vyše 100 takýchto legitimácií. Do 17. apríla sa predlžuje termín prác v Starej Pazove na štátnej ceste 2A radu číslo 127, časť Putinci Stará Pazova Staré Bánovce. Počas realizácie prác autá zo Starej Pazovy smerom na Golubince po prejazde cez most alebo nadjazd zabočia vpravo a sledujú dočasnú dopravnú signalizáciu, prechádzajú popod most a po prejazde pozdĺž mosta sa napájajú na štátnu cestu. Z opačného smeru sa používa rovnaký smer jazdy. Práce sú riadne označené a miesto je vybavené dopravnou signalizáciou. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii pri efektívnej akcii zhabali 1000 tabliet, o ktorých sa domnievajú, že ide o extázu. Policajti chytili 22-ročného NR kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Tablety extázy boli ukryté v nohaviciach, ktoré mal na sebe podozrivý. NR bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred príslušný súd. Pre verejnosť je už k dispozícii kultúrny informátor číslo 164. V marci budú na programe pravidelné premietania filmov v kine. V Starej Pazove vždy v pondelky a utorky o 18. aj 20. hodine. V pondelok 6. marca bude v galérii Miry Brdkovej slávnostne otvorená výstava fotografií autorky Jeleny Matejčovej. Na 8. marec je naplánovaná v divadle monodráma známej youtuberky Sandry Siladevovej Date. Vstupenky sú už však vypredané. 10. marca začína cyklus súťaží v rámci Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova a ako prvý súťažiť budú recitátori, pôjde o obecnú prehliadku. Rovnako 10. marca večer je na programe divadelné predstavenie Kováči v réžii Alexandra Baka. Predstavenie bude odohrané aj o deň neskôr, kedy si ho pozrie aj selektor oblastnej divadelnej prehliadky. 18. marca koncert detskej tanečnej skupiny z kusu hrdinu Janka Čmelíka a v dňoch 21. až 26. marca sa bude konať ďalší ročník divadelnej prehliadky Pazovské dni divadelné. Okrem Starej Pazovy sa na tejto prehliadke predstavia herci z Belehradu, Jagodiny, Smedereva, Gorného Milanovca a Veľkej Plany. Program sledujte aj na internete na stránke Centra kultúry Stará Pazova. V centre Novej Pazovy pred Erste bankou do soboty 4. marca prebieha mini veľtrh kníh. Milovníci literatúry si tu môžu za zvýhodnené ceny kúpiť najpopulárnejšie tituly od klasiky cez históriu, populárnu psychológiu, filozofiu po detské knihy. Mini veľtrh kníh už niekoľko rokov organizuje staropazovská knižnica Dositea Obradoviča v spolupráci s vydavateľskou spoločnosťou Otvorená kniga. Od pondelka 6. marca sa mini veľtrh presunie do Nových Bánoviec pred obchod DIS. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy sa neprebojovali do finále Challenge pohára, keďže v revanš zápase polofinále v rumunskom meste Lugoš prehrali, skóre bolo 3-0 v prospech súperiek Rumuniek po setoch 25-15, 25-16 a 25-23. V prvom zápase polofinále sa staropazovčankám podarilo vyhrať 3-2
A aj keď volejbalistky jednoty prehrali a neprebojovali sa do finále, ide o najúspešnejšiu etapu nielen pre ich klub, ale pre staropazovský volejbal všeobecne. Staropazovčanky sa vrátili domov k zápasom v rámci majstrovstiev Srbska a aj keď sú jednou z najmladších skupín, sú favoritkami a majú šancu maximálne uspieť. Piatok v skratke, oblačno 4 až 8. Keď sa pozrieme na zajtrajšok podrobnejšie, oblačno, bez slnka, ale sucho by malo byť po celý deň. Maximálna hodnota na teplomery okolo 7 až 8 stupňov. Slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. A ešte meninová bodka na záver. Vo Vojvodine meniny dnes oslavujú Amália, Mia a zajtra Bohumil. To už bola posledná informácia dnešných správ. Pekný večer želáme.